Zdravím vás kamaráti, moje meno je Erik a vítam vás na dnešnej hodine teórie. A možno sa pýtate, teórie? Čo? Prečo? Nuž, dôvodom je to, že ste sa rozhodli, že spolu si založíte firmu a budete vyrábať produkty. Samozrejme, nebojte sa, aj tie budeme vyrábať, ale mať firmu to nie je len tak. To je zodpovednosť a to je hlavne aj cesta. No a na to, aby sme tú cestu zvládli, potrebujeme niečo vedieť. Teda, dnes sa spolu niečo všetci naučíme a potom už tá výroba nám pôjde úplne od ruky. Aká cesta? Nuž, mať firmu musíte splniť niektoré požiadavky, musíte niečo robiť, musíte sa nejak zorganizovať a musíte robiť niektoré veci, ktoré možno ste doteraz ešte nevideli alebo ste sa s nimi nestretli. Môžeme si to aj troška nakresliť, čo nás vlastne čaká. My práve teraz sa nachádzame v bode, kedy máme firmičku a máme vybratý nejaký ten produkt. Teda my sme dneska v prvom bode, ktorým je štart. Sme namotivovaní, ale nevieme, čo s tým veľmi ďalej. A chceme sa dostať do takého bodu, v ktorom budeme mať firmu, ktorá funguje, budeme mať výrobky vyrobené a budeme už mať zarobené. To je náš taký finish. No ale ako sa tam dostať? Povedali by ste si, veď Erik, takto. No bohužiaľ ono to nie je také jednoduché. Totižto po ceste na nás čakajú rôzne nástrahy. A to je jedno, či sú to krvolačné krokodíly, alebo či sú to banditi, ktorí nám chcú zlé. Hej, to je úplne jedno. Alebo či niekde cestou nás čakajú obrovské priepasti, v ktorých je oheň. Stále niečo sa môže vyskytnúť a stále je tu nejaká prekážka, ktorú musíme obísť. Teda všimnite si, už nevieme ísť rovno. Ale nebojte sa, ja vás tou cestou prevediem. Tá cesta má dokopy 9 krokov a každým krokom sa dá povedať, musíte vykonať niečo úplne iné. Ale nebojte sa, každý krok je zároveň pre vás úlohou. Bohužiaľ, radi by sme, ale nemôžeme vám zobrať celý deň, preto si to rozdelíme tak, že každý z vás bude spolupracovať so svojím spolusediacim alebo iným spolužiakom v malej skupinke a vypracuje úlohu, ktorú dostane. Aby to bolo vzrušujúcejšie, ja vám nepoviem dopredu, čo za úlohy máme, ale môžete si vybrať podľa toho, ktorý krok chcete. Od 1. až po 9. Samozrejme, kroky sú dané. No a teraz si môžeme vybrať. Tak, teraz keď máme zadelené, môžeme si postupne vyplňať našu mapku. Prvou úlohou a zároveň prvým tímom, ktorý budeme mať, prvým krokom na ceste k našej firme je tím pre poslanie a manažérstvo. Teda, musíme v každej firme si najprv uvedomiť a si určiť, čo chceme získať, čo chceme urobiť, ako to chceme dosiahnuť a zároveň všetkých ľudí, ktorí sú súčasťou našej firmy, musíme vedieť, čo robia, s kým spolupracujú a čo je ich náplňou práce. Totižto iba veľmi dobre organizovaná firma môže fungovať na jednotku. Druhým krokom na našej ceste firmy je tím pre výrobu produktu. A pýtate sa, ale veď my vieme, čo ideme vyrábať. No samozrejme, ale viete, ako to idete vyrábať? No samozrejme, tak ako pri všetkom, na prvýkrát sa nemusí všetko podariť. Preto potrebujeme mať tým ľudí, ktorí vyrobia prototyp a ktorí si vyskúšajú, či, ako a čo zlepšiť pri našom produkte. A samozrejme, potom, keď si to vyskúšajú, aj vy o to jednoduchšie budete vedieť, ako to spraviť. Tretím krokom na ceste našej firmy je balenie produktu a robenie etikety. Samozrejme, každý výrobok sa musí zabaliť, musí mať nejakú formu a musí byť ideálne pekný, lebo pekné produkty predávajú. Ale môžete sa spýtať, čo je tá etiketa, prečo to potrebujem? Nuž, etiketa je potreba.
je to niečo, čo musíte dávať na každý výrobok, totiž to musíte vášmu zákazníkovi povedať, aha, toto je môj produkt, napríklad toto je mydlo, toto je hračka, toto je spinner. Zároveň musíte povedať, ako sa to používa, to znamená, čo s tým robiť, čo s tým nerobiť a musíte ho upozorniť, čo v tom produkte nájde. Totižto niektorí ľudia sú napríklad alergickí, alebo naopak niektorí ľudia nechcú nejaké zloženie, alebo vyhľadávajú naopak nejaké zloženie. Teda etiketa je jednoduchý spôsob, ako povedať svojmu zákazníkovi, aha, toto je to, obsahuje to a urob s tým toto. Štvrtým krokom na ceste našej firmy je tím pre právne záležitosti. Môžete si to možno znie sucho, ale to vôbec nie je pravda. Totižto, vy musíte riešiť právne záležitosti. Každá firma sa s tým potáca, no a právne záležitosti väčšinou znamenajú zmluvy. Vy ako firma sa bohužiaľ nemôžete spoliehať na podania ruky alebo jednoduché ústne dohody, musíte uzatvárať písomné zmluvy. Teda, keď sa o niečom dohodnete, musí to byť na papieri. Musí to mať nejakú formu a takáto oficiálna dohoda už má nejakú platnosť. No a samozrejme, na to, aby ste mohli uzatvárať zmluvy, musíte byť registrovanou firmou. Taktiež musíte vašu firmu aj zaregistrovať, lebo bohužiaľ podnikať bez dovolenia je nezákonné. A nechceme robiť nezákonné veci, tak teda splníme zákon a zaregistrujeme sa. Veľmi, veľmi dôležité. Piatým krokom na ceste našej firmy je tým pre daňové záležitosti. A daň je slovo, ktoré ste určite už počuli. Ale čo to vlastne tie dane sú? Nuž, toto musí náš tím zistiť. Zároveň musíte sa naučiť, čo je to faktúra, musíte sa naučiť, ako ju vyplniť a musíte zároveň pochopiť, prečo vlastne moje podnikanie platí dane. Na čo to robím, čo z toho mám a vlastne uvedomiť si, aké dobro tým konáte. Čiže musíte zvládnuť aj toto. Veľmi potrebný krok. Toto si štát kontroluje. Šiestým krokom na ceste vašej firmy bude tím pre predaj. Nuž, predaj je samozrejme veľmi dôležitý. Veď sa pozrite, už keď ste zmanéžovaní a viete, kto čo robí, máte to vyrobené, zabalené a máte to ošetrené právne aj s daňami, viete už vystaviť faktúru, no už to ostáva ako keby len predať, nie? Nuž, ale to nie je také jednoduché, ako si možno myslíte. Lebo predaj musí zaujať. Musíte mať miesto, kde predávate. Musíte mať stánoček prichystaný. Musíte mať nejaké tie reklamy okolo toho, nejaké upútavky. Musíte byť zorganizovaní. Teda to vyžaduje prípravu. A to náš tím pre predaj spraví. Ďalším krokom na ceste našej firmy je marketing. Nemenej dôležitý než predaj a veľmi úzko spolu súvisí. Totižto vy, keď už máte predajné miesto a máte to pekne nazdobené, musíte ľudí prilákať. A ako prilákať ľudí? No jednoducho, reklamou. Čiže vašou úlohou bude prichystať si reklamu. Keďže veď predávate naživo, tak stačí taká reklama naživo. Nejaká pesnička, nejaký banner, čokoľvek, čo zaujme ľudí, aby prišli sa pozrieť ku vášmu stánku a aby si kúpili vaše výrobky. Buďte kreatívni, kreativite sa medze nekladú. Ďalším krokom ku vytúženému cieľu vašej firmy je tým pre cenu a rozpočet. Totižto každá firma musí mať rozpočet, s ktorým pracuje. Teda musí vedieť, koľko peňazí si môže dovoliť minúť, koľko peňazí zarobí a to, koľko peňazí zarobí, sa odvíja od toho, akú cenu produktu nastaví. Možno si poviete, veď to je ľahké, hodím tam nejaké číslo a keď je nízke, tak to ľudia kúpia. No samozrejme, kúpia to, ale vy myslíte na to, že vaša firma musí prežiť viac než len jeden veľtrh, než len jeden predaj. Vaša firma musí byť nastavená tak, aby postupne pomaličky zarábala peniaze a vy ste mohli celú výrobu, balenie, predaj a všetky ostatné kroky opakovať dookola. Veľmi dôležitý krok. Odporúčam ľuďom, ktorí majú radi čísla. No a posledným vytúženým krokom, ktorý nás delí od finišu, je už len tým,
pre finančnú analýzu. Poviete si, analýza? To čo je za slovo? Nuž, analýza je nič iné ako rozobratie niečoho. V našom prípade ideme rozoberať, ako sa naša firma vyvíjala, či sa nám darilo a či vlastne náš projekt firmy mal zmysel. Vysvetlím. Vo finančnej analýze ide o to, že si zrátate všetky náklady, všetky položky a uvidíte, či ste v zisku alebo v strate. Musíte samozrejme veľmi blízko spolupracovať s tímom 8, nakoľko sú to veľmi úzko prepojené veci. Ale na vás je to posledné slovo, či takto nastavená firma, či všetky kroky, všetky náklady, všetky veci, ktoré sa spravili pred vami, či majú na konci dňa zmysel alebo nie. Ak vám vyjde, že celá vaša práca, vaše úsilie vašej triedy má zmysel a ste v pluse, nuž, dostali sme sa do finišu. A keď nie, tak bohužiaľ musíme znova prepracovať niektoré veci, aby sme sa dostali do finišu. Ale nebojte sa, ja verím, že sa vám to už hneď na prvýkrát podarí. Takto už sme sa dostali teda ku koncu. Prešli sme si celú cestu, ktorá vás čaká. A verte mi, tieto úlohy sú síce možno troška náročné, ale keď to prvýkrát si vyskúšate, uvidíte, že v podnikaní nie je žiadna veľká veda. Chce to iba spoluprácu a troška optimizmu. Nebojte sa, s úlohami vám veľmi radi pomôžu naši lektori, na ktorých sa môžete kedykoľvek obrátiť. Záverom vám prajem veľa zdaru a pamätajte, čokoľvek, čo dneska zistíte, si nenecháte pre seba. Totižto na konci vašej úlohy všetko nové, čo ste sa naučili a všetko, čo sa týka či už manažmentu, balenia, daní, marketingu či finančnej analýzy, musíte povedať aj svojim spolužiakom. Spoluvlastníkmi vašej firmy sú totiž aj vaši spolužiaci. A tak, ako vy ste sa niečo naučili nové a odovzdáte to im, tak oni, to čo oni sa naučili, dajú vám. Iba keď sa budete navzájom počúvať, iba vtedy môžete odomknúť silu spolupráce. Totižto v komunite je sila. Takže, veľa zdaru, pamätajte, povedať všetko.